Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Divoký Max Výpredaj. Použij prefíkanú logiku na zber rýchlo miznúcich zlatiek. Nothing to it. Code Combat. Ciele vyzberaj všetky zlatky. Takže nebudeme zbierať bronzové ani strieborné mince, iba zlatky. Mince miznú po pár sekundách. Vyzbieraj všetky zlatky skôr ako zmiznú. Máme tu cyklus while true, ktorý sa opakuje dookola. Na riadku 5 si definujeme premennú najbližšia zlatka. Momentálne v nej nie je uložená žiadna minca. Na riadku 6 si definujeme vzdialenosť k tej zlatke, je nastavená 9001. Čiže na takú vzdialenosť, ktorú určite nemá žiadna minca, nastavujeme si index mince na 0, pretože pole je indexované od 0. Na riadku 8 si nájdeme pole minci. A teraz ideme hľadať najbližšiu zlatku. Budeme prechádzať polom minci. Až pokiaľ neprejdeme všetky mince. A to využijeme dĺžku pola. Musíme získať prístup k minci. Takže minca bude pole minci a index. No a budeme zisťovať, či tá minca, ku ktorej práve pristupujeme, nie je náhodou bližšie ako momentálne najbližšia zlatka. A musí to byť navyše zlatá minca. Takže dáme si ak hodnota tej mince sa rovná 3 a zároveň vzdialenosť ku tejto minci menšia ako najbližšia vzdialenosť ku zlatej minci. Tak ak tieto dve veci platia, tak sme našli novú najbližšiu mincu a uložíme ju do najbližšej mince. Do najbližšej zlatej mince. Budeme musieť aktualizovať aj tú vzdialenosť, aby pri ďalšom prechode týmto cyklom sa už neporovnávala vzdialenosť s 9001, ale s tou vzdialenosťou, ktorú nám vráti táto metóda. Takže minimálna vzdialenosť sa rovná vzdialenosti ku minci. Na konci prechodu týmto polom tak budeme mať v tejto premennej najbližšiu mincu a v tejto premennej vzdialenosť k najbližšej minci. Nesmieme zabudnúť na inkrementáciu, aby sme nedostali nekonečnú služku. Tak zvýšime index o 1.
Ono, ak sme tu najbližšiu zlatú mincu našli, tak teraz si pre ňu pôjdeme. Zistíme si jej stĺpec. A zistíme si aj jej riadok. Odoslať. Mince sa objavujú vždy po určitom čase. Takže zlaté mince hľadáme opakovane. Opakovane hľadáme aj najbližšiu zlatú mincu v tom poli. Zlata nie je nikdy dosť.